S obdobím končiacich sa fašiankov a začínajúceho sa pôstu sa začínajú pomaly uvoľňovať aj opatrenia. To, ako vyzeral holíč v januári a vo februári, sme sa spýtali primátora mesta a taktiež aj na to, ako budú vyzerať najbližšie podujatia. Tak pán primátor, začiatok nového roku sa vždy spája s plesmi a rôznymi takýmito spoločenskými podujatiami. Ako to vyzeralo v holíči? Myslím si, že tak ako všade inde, bohužiaľ, boli nejaké prijaté opatrenia v súvislosti s pandémiou covidovou, takže aj voliči sme ich museli dodržiavať a nebolo to len na tej meskej úrovni, ale všetky aj tie subjekty, ktoré podobné podujatia organizovali, tak tento rok bohužiaľ bol útrum. Takže dúfam, že po uvoľnení, ktoré by malo prísť koncom marca, že už sa dostaneme do normálu a že tie podujatia, ktoré, ktorých deficit sme teda zaznamenali za tie ostatné dva roky, že budú zdobehnuté a zdohnané v tom roku 23. Pomaly sa končí obdobie fašangov a začína sa obdobie pôstu. S týmto obdobím sa vždy spája aj pochovávanie basy, tak ako to bude tento rok s pochovávaním basy a s fašiangovým pochodom v holíči, keďže tento pochod musíte otvoriť vy ako primátor. Teší ma, že tu v tomto našom holíckom priestore máme folklórny súbor Válša, ktorý si oslávi tento rok už 12. rok svojho vzniku. To ma veľmi teší. Pamätám si pred tými 12 rokmi, lebo som s nimi spiatý, že kto bol na začiatku, či už to bola pani Vachová, pani Valúchová, pani Poláčková, pani Kubinová z Petrovej vsi. To ma teší, že položili ten základný kameň, Tie začiatky boli zložité, kostrbaté, ale dnes je to súbor, ktorý je pozývaný, tak ako som bol teraz oboznámený, až do Čiernej hory by mali ísť v lete na jedno podujatie veľké, kultúrno-spoločenské. Takže už sú minimálne poloprofesionálni, to ma teší. No a tá dnešná válša či už je to pani Vachová už iba ako taký organizátor, ale tie hlavné motory Luboš Winkler a Miro Milota okolo seba sústredili, čo je veľmi dôležité, aj mladšie ročníky, tú strednú a mladú generáciu, no a robia tu ten folklor na našom území. Nedá mi, aby som aj nepovedal tú skutočnosť, že so vznikom folklórneho súboru Válša e, toto tento súbor mal od samého začiatku nielen moju podporu, ale celého oddelenia kultúry a každý rok sú uvoľňované finančné prostriedky na ich činnosť a nielen na ich činnosť, ale aj na zvelaďovanie toho ich folklórneho odevu, to znamená tých krojov. Aj minulý rok sa uvoľnili prostriedky a týmto sme otvorili a rozšírili ten dia diapazón ich, ich, oblečenia a ich reprezentácie nielen toho folklórneho súboru Válša, ale aj mesta Holič, za čo im veľmi pekne ďakujem. Čo sa týka samotného pochovávania tej basy, tak ten fašiankový sprievod bude budúcu sobotu 26. o 9.00 to začne u mňa a predpokladám, že obehnú minimálne veľkú časť holíča, väčšiu polovicu a že ľudia budú mať z toho radosť a že im to trošku dodá takého tej energie a optimizmu, ktorý sme pomaly už strácali v tomto takom oklieštenom období. Najnovšie informácie sú také, že do konca marca stále trvá ten, ako som sa vyjadril pred chvíľou, okliešený stav, čiže aj MDŽ bohužiaľ nemôžeme robiť, lebo jediný priestor, čo na to máme relevantný, s kapacitou 250 až 300 ľudí je kongresové centrum tu v Tabačiarni. Na základe týchto opatrení, keďže je to oficiálna, oficiálne podujatie, by tam mohlo byť maximálne okolo 50-60 ľudí, takže bohužiaľ sa to MDŽ uskutočniť nemôže. Čo sa týka oceňovania športovcov, je to presunuté, je to presunuté na koniec marca, kedy tie opatrenia budú uvoľnené a takým štartom bude deň učiteľov, kedy už bude môcť byť tá naša dvorana v tabačiárni naplnená a, a bude to také prvé oficiálne kultúrno-spoločenské podujatie.